Takže ahojte, pri dnešnom novom videu nachádzame sa na okraji malého mestečka v Taliansku a chystáme sa preskúmať veľmi zaujímavú vilu, podľa mňa. Museli sme sa sem predrať strašnou húštinou, cez takúto dieru som sem vošla. Takže poďte so mnou, pokiaľ ste na to zvedaví. Podľa mňa to bude celkom zaujímavé, čo sa týka histórie, žiaľ toho moc o tomto objekte neviem. Je to taký záhadný objekt, takže bereme to tak a poďme sa pozrieť dnu. OK, vstúpili sme dnu. Pozrite. Tu sa to riadne rozbzučalo, ale vyzerá, hadám, že to budú len muchy. Snáď. Pozrite, v akej krásnej rúžovej chodbe sa nachádzame. To je tu fakt pekné. Tu olemované 2 bicyklami. Ako keby tu prišli tí pôvodní obyvatelia na bicykloch a už nikdy odtiaľto neodišli. Lebo tu ostali zaparkované. A tu je nejaký stroj na šitie. To je riadne starý. Je to veľmi pekné. Ešte nejaká textilná dekorácia. Celkom nezvyčajná na Taliansko, povedala by som. Lebo je tam veterný mlyn. Sa to nečakalo. No hej, no vidíš. Tak to sú ešte vlastne hore. Je to zdobené. Freskové. Čo tam je nejaká... Tie muchy sú hrozné. Úplne desivé je to. Nejaká loď je tam. Tá chodba je celkom dlhá, uvidíme, čo tam všetko bude. Je to také zvláštne celkom. Pôjdeme, buď to môžeme ísť hore, alebo tu je viac tých much. Kto vie, čo tu nájdeme. OK, tu je nič. To sme v takej hospodárskej časti, ako keby asi by sme mali ísť hore. Pravdepodobne. Skúsime neskôr teda to schodisko. Vôbec neviem, že kade tu mám chodiť, inak tu sa tiež dá niekam výjsť. Pozri, topánky posledné. Fúha. Tu aspoň nie je toľko tých much. Myslím, že sme našli hlavný fotospot tohoto miesta. Wow. Sa tak dám, aby ste to videli. Je to menšie, ako som predpokladala. Na fotkách to vyzerá väčšie, ako to v skutočnosti je. Tu sa ani nevojdeme poriadne. Ale proste toto je úplne záhadná miestnosť, kde je takáto posteľ zelená. Rúžové steny. A má to tu úplne takú záhadnú a magickú atmosféru. Lebo keď pozriete cez to okno, už tu vstupuje zeleň. A je to tu celé v takom zelenom nádychu proste. Na tie detaily, na tie maľby, na čele postele. Nejaké prírodné motívy. Tak je to krásne. Tu je nejaká Panna Mária zavesená. Tá lampička je luxusná, že? Veľmi pekná. Ešte nejaký stolík. Vyzerá, že to je prázdne, hej? OK. Tak je to tu veľmi pekné, takto hore na tie obrazy. My sme nečakali takto tu skryté. To je úplne taký poklad. Tu je pekná komoda so zrkadlom. To nič, to bola nejaká korešpondencia, ale teraz už nevieme. Ale pozri, kúkaj, tu sú vlasy odložené aj s nejakým hrebeňom. To je dosť také nepríjemné. V šuflíkoch to už ani neotvoríme, lebo tu žiaľ nie sú na to kľúč. Povytrhával niekto. Ale podľa mňa je to prázdne. Hej, toto je dobré. My to asi moc nerozlúštime, ale je to písané ešte takým fakt, že pekným písmom, keď si pozriete. Veľným takým, wow, no takto keby, že viem písať, tak som spokojná, ja po sebe neviem ani prečítať. No čo to je? Ja si toto nejak preložím a niečo vám k tomu napíšem, ale nemôžem to celé ukázať, pretože tu je názov miesta. Takýto televízor na truhlici, tiež to vyzerá byť skôr taká možno stará cestovná truhlica, ja neviem. Povedzte vy,
že či sa s takýmito akože cestovalo a kedy, dokedy. No, lodný kufor. Tak je možné, že to boli takí cestovatelia. Ešte takýto luster sme našli na dĺžke hodiny. Ten tu možno bol, hej, zavesený. Im sa tu aj hodil. Takže toto bola nádherná miestnosť, fakt, že veľký fotospot tejto vily. Všetci, čo sa zavítajú, tak tu idú podľa mňa kvôli tomu, aby mali fotku tejto zelenej postele, ktorá, kto vie, aký je teda príbeh sa tým, ako sa tu dostala, komu patrila, kto tu žil. Je to veľká záhada, lebo o histórii nevieme nič. A to zariadenie je naozaj zaujímavé. Sme v ďalšej miestnosti, masívneho nábytku. Ďalší televízor mimochodom. Komoda. Hej, tu bol nejaký gauč, že to už teraz žiaľ akurát odbíja. Sme asi blízko pri kostole. Mám taký pocit. Takže tu bol gauč. Škoda, že je zaprataný vecami. Nevidno ho dobre. Ale je to pekné, no hej. Proste musia byť tichšie trošku. Tak akože nábytok tu mali veľmi pekný. Ideme ďalej. Ťažko sa tu chodí. Kde to sme vlastne prišli. Hej, no všade je to vlastne tu vymalované, aj táto horná chodba. Keď si pozriete, tak má ako keby tiež takúto výzdobu. Čo to je? To bola nejaká dielňa? Sklad iba. Hej, sklad. Neviem, čo to bolo pôvodne. Ale je tu kadečo nahádzané, jedno cez druhé. Stará skriňa, tá je veľmi pekná inak. Hej. Škoda, že už v takomto stave, že to tak nahádzali. Jak to vyzerá byť dobre. Poď. To vyzerá byť brutál. Wow. Sme v ďalšej úžasnej spálni v tejto vile. Tak zaujímavé, sú to vlastne dve spálne pre dvoch ľudí, takže jedna zelená, jedna takáto obyčajnejšia, ale stále veľmi pekná. A pozri, ešte tá skriňa, tá je tiež veľkolepá. A je to úplne proste tá séria s tou postelou, keď si všimneš, že tuto vlastne, čo sú tieto prvky, akoby, tak tie sú aj na posteli, presne. Tu ešte visia nejaké posledné kabáty. Posledná pripomienka obyvateľov. Ešte ďalší kabát. Vešiak? To je špeciálne, no. Inak takú vôňu to má riadnu, tá skriňa, keď som to otvorila. Také staré drevo. Mne to celkom vonia, takéto veci. Tuto máme zasa pekné miesto, kde sa mohol niekto upravovať. Pravdepodobne nejaká žena. Veľmi pekné takéto zrkadlo. Z každej strany sa vidíte. Brutál. Hej. Toto vyzerá ako nejaká svadobná fotka, pravdepodobne. Takže toto možno bol pár, ktorý tu spával. Mňa skôr zaujíma, kto spával v tej zelenej posteli, ale tam sme to nevideli. Tu sú nejaké dokumenty. Je to ale z roku 64, tento dokument. Ďalšia komoda so zrkadlom. Toto pôsobí dosť desivo. To je súčasť tej lampy. OK. Lebo to vyzerá ako taká nejaká voodoo bábika. Chcela by som vedieť, že ako sa tu dostala táto metla. Podľa mňa nejakí urbexeri, čo tu upratovali, tak tu zanechali túto metlu. No vyzerá to tu byť trochu upratané, takže je to dosť možné.
že použili túto metlu, čo tu niekde našli. Tu ešte nejaké vrece na zemi. Celkom zaujímavé. Tak možno sa nám týmto tu niekto snažil naznačiť, že sa tu venovali tiež akože pestovaniu nejakého obilia a podobne. Že to tu niekto tak naaranžoval, toto vrece. Inak mal pekný priestor táto vilka. Má to tu dobrú atmosféru. Tu sa dá ísť ešte aj hore. Tak pozor, ako to bude zaujímavé. Toto, kde sme. To vyzerá ako mučiareň. Zaujímavé. Neviem, že odkiaľ sa ide do tejto miestnosti. Je tu takáto miestnosť, do ktorej nevedú žiadne schody. Záhadná miestnosť. Kde? Tu sú dvere? Nie, to boli tuto cupánty. Takže Možno tu boli schodky. tajná miestnosť. Ideme ešte vyššie. My sme sa mali dostať na povalu. Neviem, či sa tu bude dať vstúpiť vôbec. Alebo nie. Je to tu riadne úzke. Dá sa. Boli sme činky. To je činka? Čo? Nie. To je dobre tiež, ako je to tu zarastené. Pozri. A taký výkuk je tu cez to okienko. Áno, ďalšia časť povalu. Skoro má toto. Takže 2 holúbky tu boli. A inak akože je to prázdne viac menej. Ideme dolu, teda. Pozrite, ako tu mali tie priestory dosť také úzke v tomto dome. Toto nie je žiadna veľká honosná vila. Toto je taká malá vilka. Plná uličiek a zaujímavých priestorov. To horné poschodie bolo naozaj famózne. Jak sa dá výjsť ešte na takúto terasu. Teraz už s výhľadom nikam, do úplnej džungle. To je strašne zarastené, ako všetko tu teraz v tomto období. A vrátime sa teda do chodby, tam k tým demižónom vína. Do vstupnej rúžovej chodby. Ešte si pozrieme tieto spodné priestory, to sme nepozerali všetko. Čo je tu? Tu bude víno, že? Tak pôjdeme na to, nie? Ježiš, nie, pozri sa, koľko je tam mravcov. Čo to je? Fuj. To sa mi vôbec nepáči. Tu sú tie muchy. OK. Wow. Pozrite. Takže boli to nejakí vinári, očividne. Vyrábali víno. Tam je myš hore, potkana. A teda, kde je myš? Potkana. Kde je? Nevidím potkana. Chvost trčí. Každopádne teda, ja som potkana nevidela, možno ste ho videli na zábere vy, možno ho uvidím potom aj ja. Ale kúkajú ešte normálne fľašky na víno pripravené. Sila, kopec, no. Fú, Súdy. to je sila. No takže zaoberali sa výrobou vína. Obrovský súd. Ty kokos, je to riadne staré, no. Ale už fakt, že z toho nič není. To musí byť dlho tu opustené. Čo je tu? Ja som si vôbec nevšimla, ako sme tu šli do tej tmy. Tak ešte tiež súd. Aj kopec fľašiek na polici. No možno áno, možno by sme mohli ochutnať ich miestne víno. Aha, to je pohľadnica. Nejaká pohľadnica. Odtiaľto? Neviem. Teraz už neviem to prečítať. Je to zaprášené. Takže sme z vrchu videli. Hej. Hej. To bol krb. A ešte v ňom nejaká stolička. Možno tuto mali nejakú kuchyňu, kvázi, spravenú. Ale to už fakt teraz nevieme. Už sa tu nedá moc odhadnúť, čo tu bolo. Žiaľ. Tu už nie je nič. A teda ešte poďme tuto do tých zvyšných miestností. My sme tu už do jeden nakúkli, kde bol taký sklad nábytku. A potom sme zmenili smer, tak toto sme... Hej, tiež. Inak tu kopec takéhoto pekného nábytku. Kvôli čomu, myslíte? Možno reštaurovali? No, Alebo mali tak. iba mali takto? Že v chodbe len tak? Máš Nie, toto? to už sa dali do chodby, toto všetko, kto vyčo, aj to trhlica, veľká. Zaujímavé. Tu sme ešte neboli. Sa povedal, tam už pásme. Už sú aj také
nádherné veci. Nie, to je pre zvieratá. Pre zvieratá. Hej, lebo toto Napájadlá. napájadlo pre zvieratá. Aj na druhej Takže strane. vlastne tu mali zvieratá takto prepojené s tou obytnou časťou. Vyzerá ako nejaký oficiálny vstup. No, tak ďalej. To sa vchodné. A toto je skladisko. Nevedeli, kam dať ten pekný nábytok. Tak. No krásne, no. Akože fakt sila. Pozrite na to. Len tak tu dali takýto krásny nábytok. Už pre nich asi nepotrebný v tom čase. Pozrite na to zdobenie. To je krása. Pozri. Nejaká fotka. To vyzerá byť. Možno aj tu. Tá kostolná väža. Dobre, asi sme to prešli celé. Myslím si, že môžeme pomaly ísť von. Takže ja si idem pobaliť techniku a ešte možno natočím pár záberov pri výstupe von. Ale toto bolo tak zhruba všetko, čo sa tu dalo vidieť. Neveľká vila, ale naozaj krásna, magická a záhadná. Pozri. Elektrika. Ešte teda tuto jedna miestnosť. Pozrite na dvera ešte aké dekorácie. Tak akože to tu bolo moc pekné. Aha, tu už je len nejaký sklad. Takže už len nejaký sklad. To už je novodobý sklad. Ale pozrite, tie podlahy ešte krásne, že? Inak, tak sme pozreli hore a ešte to úplne fresky, krásne. Možno tuto bola nejaká taká miestnosť, kde mali tie, vieš, čo sme tam našli odložené, tie sekretáre. Tak tuto to kvázi mohlo byť nejaká taká obývačka, nejaký taký salónik niekedy. A potom to prerobili na takýto sklad len. Keď sme tu vchádzali, tak sme vchádzali cez túto miestnosť. To vyzerá byť nejaká kuchynka, je to tu úplne zadimené. Myslím, že to tu už vyhorelo. Pozrite sa, aj hore tam boli fresky a tak na tom strope, ale je to už úplne zadimené. Toto čo je? Pozri sem, tuto posvieť. To je nejaká noha. To mali nejakú sochu, nejakého leva alebo čo. Vieš? Čo to bolo? Niečo také. Pozri, stolička ešte aká pekná tuto. Stoličky tu boli krásne. No. Aj tam. To sú... Moc pekné. Točím už len z ruky. Už som si pobalila techniku. Díky, lebo už vychádzame. A tuto teda... A tu pozri, aký tu bol krb. Taká pec. To je zaujímavé. To tiež museli mať nejakú kuchyňu alebo čo, neviem, no, lebo teraz momentálne už je tu len nejaké náradie uskladnené a také kadejaké veci. Tak tiež veľmi pekný kus nábytku. Na druhej strane ďalšia taká piecka. Pekne vyzerá. Sila. Pozri, tu taká chladnička ešte. Je to tu všetko strašne staré už. Sú roky, inak tu je, to je kúpeľňa. Ja som, že kde mali kúpeľňu, kde sa kúpali? Tak tu. Našli sme ju, tam aj idem. Maličká kúpeľňa, kde máte, ježišmária, je tu aj bidet, je tu aj záchod. Maličká váňa. Do nej by som sa teda nevošla, ja. Takže toto je ešte tá ďalšia časť, ktoré sme vstupovali. Ja som to vyhodnotila, takže nič zaujímavé, nejaká hospodárska časť, ale tiež ako pozrite, že nejaký krb, že zvláštne, že kto vie, čo tu bolo. Vyzerá to tu inak pekne. Je hore, keď pozrieš, čo toto je, nejaká nádrž. Tu, kde sme. Studňa. Posvieť tam. To je takéto iba malé. Ale počkaj, to bola nejaká pec. Hej, to je pec. A toto je tiež pec, pozri si. Tu mohli robiť pizzu. Keďže sme v Taliansku. Dobre, takže to už je všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Podľa mňa bol objekt veľmi pekný a zaujímavý. My akurát vychádzame von. A teda, ak sa vám toto video páčilo, určite dajte nejaký like, napíšte mi komentár. Ak ma neodoberáte, môžete dať odber na tento kanál, ak nám neunikli aj ďalšie zaujímavé videá, možno tiež aj z Talianska. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a čaute.